Smer. Rozlúčka s Dulom. Look, baby, I'm way too high to be worried about what a nigga say about me. I'm way too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too fly not to go and run the numbers up and hit them with a fee. You way too dry to be hating. Takže valíme Smer Katovice, tuto Dulko, ukáž sa. Dulko ide mať rozlúčku so Slobodou. Sa rozjebať na sračky. No ako čo tomu povieš? Ne, musíme mu trošku pomôcť, aby nebol laknutý, rozumieš to tak. Majko už volal kobietkam polským. Už sa to rieši. Bardzo ladné kobiety. Čo na to hovoríš, Macko? No, bude to veselé. Bude to veselé. No to je nedeľa určite. Ideme do Las Vegasu. Po 10 rokoch nejaký vlog zase vydal. Ako rokov budem strihať síce. Rok ho možno budem strihať, ale Adam ho vydám do piči. Možno... Kedy budeš spať? Nočnú hodinu. Pokiaľ možno až ráno. O 10 už bude takto. A ideš, Macko, na diskotéku? Unavenko som. Ostávam na izbe. Ešte sme nie ani na mieste a už relaxuje. Ale nepije, dneska je oddych. Dneska sa mi to nejako nezdá. Dneska to je také zaujímavé, až moc. Čo budeš za lampáš zemi? To jebeš do tých výfukov, víš, ak sa to má... katalizátory, určite traktorské story dal. Transformátor. Transformátor. Niečo má za ľubom, keď nepije. Tiež sa mi to zdá. No. Ty máš niečo za ľubom. To sa čer najebal, no tak čo? A čo to je pre teba? Čo? Piču, ešte by som si dal. Oni to majú takú kapustu. Tieko ešte orosené. Na slobodu. RT sú tam. Nejaký soplík. Čo? Žurek. Ja som to ešte nikdy nevidel, vieš? No tak pozri, čo tam je. Ty kokos, to je na bomba. Bobkový list, to tam tebe číko. Daj mu na to. Flip it, smack it, lay it down. Big racks on the line, fuck beefing with a bum. Yapping on the gram, he ain't eating on the crumb. Fucking with a stepper, baby, you know how to play it. I don't speak a lot, but I just mean it when I say it. You are not a threat, I got the game face on. Even though you greet me with your stank face on. Nigga, quit the capping with your gangbang song. You ain't never hit the block and take place on. Moving with the mission, had to cancel out the clutter. Quarantine clean, two-stepping in the gutter. Throw them foes up for the #1 stunner. Hit the low side, had to tap in with the brothers. I'm way too high to be worried about what a nigga say about me. I'm way too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too fly not to go and run the numbers up and hit them with a fee. You way too dry to be hating on the dripping nigga who they wanna be. I'm red up my niggas, I be Diddy poppin'. Presne sme aj s pištolou. Tak a tu už vchádzame do klubu Energy 2000. Bola to pecka, akože laser show, klub veľký, vysvietený. A to už chlapci nakúpili chlast, Kundoš zaľúbil a ideme na to, ideme partiovať.
Kodoš! Ty kokosina pojebaná. Troška je zvesený. Nemáš pásek na ryti, keď máš leknú. Chlapci, ste zjebali. Ostal v tom breakdance, zaseknutý z tej diskotéky. Pozri sa. Kundoš ostal zaseknutý v breakdance. Tak tancoval, že normálne ho zaseklo v tom tanci ho zaseklo normálne. To je tiež nejaký zjebanieha. Tento je tiež nejaký zjebanieha. Vítame vás v chránenej dielni od Katovice. Urumburaka. Je kosta vesero. Je kopiča. Radujme sa Vianoce. Ostaneš kľudne šlakeť, ak to už. Kundoš šerpiči. Kundoš to odniesol za všetkých. Mažoretky to nevydržali. Mažoretka je piči. A chalpiče. Mestiť. To nemá 7 miest. Ježiši. Poďte ho obliec. Ježišmária. Za Finland. Ver si nevestu. Ježišmária. Hasičov sa No bero už, ale čo? Ježišmária. No, dobre, môžeme ísť, čo? Dulo, ty kým na taxi chceš ísť do Biozovky? Na piču geometriu má. Kundoš, musíme ťa k Muchovi zobrať na geometriu, nech si nastaví, aby ťa ťahalo ho, ťaha ho k zemi troška, ťaha ho k zemi. Zapraszamy do Energy 2000! Zapraszamy. Nepobíte tie zrkadla drahé do piči. Tebe jebe. Počkej. Ježiš. Zasvieť. Neboj sa nič. Ježiši, chodačisko. Nechajte ho. Dobrú noc. Čaute. Poďme piť. Daj pokoj, ideme spať, už končíme, veď chudák Kundoš, pozri, aký dopadol chudačisko. Čerstvá namletá kavička, pekne. Takto o 3:30 ráno, keďže už je ráno. Na ďalší deň to Kundoš našťastie prežil, takže nemuseli sme volať záchranku ani požiarníkov. A ráno stal, ako keby sa nič nedialo, takže sme šli potom peši pozrieť po meste a hľadali sme nejakú reštauráciu, kde sa môžeme nájsť, kde si dať nejaký ten vývar a kávu, lebo sme boli znivočení po tej prechlastanej noci. To už sme mali fajnový vývarčok. Ježiš, to bolo spasenie po tej prechlastanej noci. Takže to sme si fajnovo pochutili. Ja som si dal ešte aj kávu, pretože ma bola hlava po tej chlastačke. No a pozrite, aký vývar fajnový. Tuto si dal dúko koleno, pečené. Ja rebierka fajnové. To bola úplne nebe a dudy. Takže úplná pecka. A už mi kluplo na hlavu. No a cestou naspäť sme si užili ešte, keď sme šli peši, takto prejazd takýchto pekných aut športových, ktoré sme stretli potom už aj cestou naspäť, keď sme cestovali domov konečne oddychovať. Takže to je asi tak všetko z tejto rozlúčky. Čaute.